Po dlhšej pauze sme späť s novým dielom Ines na dnes. Už priam väčšnou témou bude opäť raz minimálna mzda. Otázka jej neprimeraného zvyšovania, nezamýšľané dôsledky jej zvyšovania, ako napríklad smutný fakt, že príliš vysoká minimálna mzda spôsobuje, že nízkoproduktívni ľudia prichádzajú o možnosť zamestnať sa. Dokonca už aj Inštitút finančnej politiky, čo teda je nejaká inštitúcia pod Ministerstvom financií, spravila svoju vlastnú empirickú štúdiu, kde sa pozreli na to, ako minimálna mzda vplýva na nezamestnanosť práve v chudobnejších okresoch a pri ľuďoch, ktorí sú z nejakého znevýhodneného prostredia. A tá ich štúdia ukázala, že každých 5%, čo sme zvýšili minimálnu mzdu, tak to spôsobilo, že nejakých 14 tisíc ľudí prišlo o prácu. Vypočujte si náš rozhovor s Robertom Chovanculiakom. Reč bude o tom, či náhodou v niektorých regiónoch nie je minimálna mzda predsa len zábezpeka toho, aby ľudí, ktorí si ťažšie hľadajú zamestnanie a nemôžu si dovoliť vyberať z desiatich pracovných ponúk, neoklamal, nepodviedol, nezdieral ich šéf. Spoiler, tušíte správne, správna odpoveď je presne opačná. Vítajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast, počúvate podcast Ines na dnes. Dobrý deň, alebo aj ahojte. Som rada, že sa tu po dlhšom čase v Ines na dnes vidíme, ale najmä počujeme. Dnešnou témou bude už taký Evergreen a najmä Evergreen predvolebných kampaní. Budeme hovoriť o minimálnej mzde a o rizikách nezamýšľaných dôsledkov jej zvyšovania. Prečo prázdne hesla billboardov typu zvýšime platy sú skutočne tak prázdne ako súd po Kortešačkovom Bašaveli? No a už z tejto témy môže byť e, také jasné, alebo môžete pravdepodobne tušiť, kto je dnešným hostom a je ním Robert Chovanculiak. Robo, ahoj. Ahoj. Tak nedávno si opäť písal o stave minimálnej mzdy na Slovensku v porovnaní so zahraničím a v tomto prípade celou Európskou úniou. V tomto svojom komentári protirečíš výstupu Eurostatu, ktorý tvrdí, že minimálna mzda na Slovensku je šiesta najnižšia v Európskej únii. No a ty naopak hovoríš, že je šiesta najvyššia. Ako je to možné? Pozeráte sa na nejaké iné čísla, lebo logicky jedno z týchto dvoch tvrdení musí byť nepravdivé. A prečo je to práve Eurostat, ktorý sa míli? Tak v prvom rade ahoj a zdravím aj našich poslucháčov, s ktorými sme sa dlho nepočuli. V ekonomii aj kolo je taký vtip, že keď sa spýtate dvoch ekonomov na nejaký názor, tak dostanete tri odpovede alebo tri možnosti. A takéto niečo je aj s datami, že záleží, ako sa na ne pozeráme. Že môžeme mať pravdu oni a ja zároveň. A záleží, že čo zoberieme do úvahy, aký pohľad. Tak Eurostat sa na to pozrel tak jednoducho, že sa pozrel, aká je tá minimálna mzda, je absolútna výška a porovnal všetky krajiny, ktoré ju majú. Ale to je podľa mňa hneď prvý problém, že sú aj krajiny, ktoré ju nemajú a tie by sme mali zaradiť do toho rebríčka alebo porovnania. Lebo to sú krajiny, kde je minimálna mzda v skutočnosti 0 eur. Že tam proste štát nestanovuje, aká má byť minimálna mzda. A tým pádom už len z tohto dôvodu nemôžeme mať až 6 najnižšiu minimálnu mzdu. Ale keďže tých krajín, ktoré nemajú minimálnu mzdu je 9, tak máme 6 plus 9 a z 15 najnižšiu minimálnu mzdu. To je taký prvý problém toho porovnania. A druhý problém je, že on porovnáva niečo, čo sa volá polohrubá mzda, alebo my to tak voláme. Ľudia to väčšinou volajú mzda, ktorú zarábajú, alebo ktorú vidia na nejakých inzeratoch. Hrubá mzda. A táto mzda je také arbitrárne číslo medzi dvoma kľúčovými faktormi, a to je čistá mzda, teda to, čo ľudia uvidia vo svojich peňaženkách. A mzdové náklady, to je to, čo musia platiť zamestnávateľia. A zhodou okolností na Slovensku máme vychýlenú túto polohrubú mzdu bližšie k tej čistej mzde. Teda inými slovami máme vysoké takéto skryté daňovo-odvodové zaťaženie, ktoré platia zamestnávateľia a to aj opticky znižuje našu výšku minimálnej mzdy. Ak si spravíme také jednoduché matematické cvičenie, keby sme na Slovensku zrušili túto polohrubú mzdu a zaviedli skutočnú hrubú mzdu, teda mali by sme iba mzdu, ktorú platia zamestnávateľia zamestnancom, tak by sme zvýšili našu minimálnu mzdu už tento rok na nejakých skoro 900 eur, 950 eur. A zároveň by sa ľuďom žiadnym spôsobom nezvýšila čistá mzda. Ale my by sme sa v tom rebríčku dostali vyššie, lebo keby sme mali minimálnu mzdu 950 eur, tak sme v rebríčku vyššie. A toto je pekná ukážka tej fikcie, ktorú vytvára minimálna mzda. No a na Slovensku, ako som povedal, máme relatívne vysoké odvody, ktoré platia zamestnávateľia, dokonca druhé najvyššie je v Európskej únii. Vyššie majú iba Francúzi a teda máme relatívne viacej skreslenú tú polohrubú mzdu smerom dole. Super, áno. Tú polohrubú mzdu my sme tu už riešili viackrát. Je to taký, povedzme, že nový pojem zavedený Inesom. A našim cieľom ani tak nie je zaviesť nový pojem do uh, toho diskurzu ekonomicko-politického a sociálnej politiky alebo teda nejakých mzdových uh, terminológií. Práve naopak snažíme sa poukázať na to, aby som to možno tak ešte raz uh, zhrnula, uh, lebo tam do toho vstupovalo viacero premenných, že... To, čo my nazývame teda tou polohrubou mzdou, je u nás dnes takzvaná hrubá mzda, lenže tá teda nezodpovedá tak, ako si vysvetľoval tomu, čo by mala skutočná hrubá mzda zahrňať. A teda e, cieľom je prestať používať termín hrubá mzda tak, ako ho používame dnes, ale aby ten termín hrubá mzda skutočne zahrňal všetky náklady na zamestnanca. A teda potom by tá hrubá mzda skutočne zodpovedala a bola by aj porovnávateľná, tak? Áno, to by spôsobilo, že naša minimálna mzda narastla, ale čo je dôležité, ľudia by nevideli vo svojich peňaženkách vyššiu mzdu. Hej, že to je tá ilúzia. A ešte poviem ono, že jeden príklad, takéto niečo spravili v Litve, kde zrušili polohrubú mzdu, zaviedli tam túto superhrubú mzdu a keď sme sa pozerali na porovnania minimálnych miest, tak odrazu vyskočili veľmi vysoko. A to iba kvôli tomu, že jednoducho zmenili túto fikciu a ju odstranili. Áno, jasné. To skryté je na tom práve to, čo si aj spomenul, čo nazývame, že odvody platené zamestnávateľom a často si ich ani nevšimneme na tých výplatných páskach. My sme o tom mali celkom veľkú kampaň pred rokom a niečo a práve toto sme tam riešili. Kľudne sa pozrite na web polohrubamzda.sk tam sa tomu venujeme a aj sú k tomu pekné videá, kde sa to dá pochopiť, lebo keď to takto opisujeme, tak to pôsobí možno trochu tak zložito, že čistá mzda, hrubá, polohrubá, superhrubá a ešte aj že mzdové náklady zamestnávateľa. Takže tam je to tak pekne zhrnuté, no a ide tu práve o tú skrytú časť tých odvodov zamestnávateľa, ktorá nám urobí takýto posun, pričom sa čistá mzda nejako nezmení. Tak teda už z toho je jasné, že môžeme sa na tie čísla pozerať ináč. A ešte je tam ďalšia vec, o ktorej hovoríš, že do toho vstupuje. A ty hovoríš o mzdovej úrovni v krajine. Tak čo ešte toto spôsobí v tom rebríčku? Už sme sa tu posunuli niekde do stredu zatiaľ pri týchto dvoch faktoroch, keď ich zohľadníme. Čo teda spôsobí, ak zohľadníme aj ten ďalší faktor, teda mzdovú úroveň v krajine? Keď hovoríme o výške minimálnej mzdy, tak sa rozprávame o tom, čo politici môžu a nemôžu stanoviť. Lebo to je politicky stanovená mzda. A chápeme, že v takej krajine ako Luxembursko, kde je vysoká životná úroveň, vysoká priemerná mzda, môžu ju politici nastaviť vyššie než v krajinách východnej Európy. No a aby sme zohľadnili práve toto, že v rôznych krajinách je rôzna mzdová úroveň, nákladová úroveň, rôzne náklady na život, tak existuje taký ukazovateľ, ktorý sa volá podiel minimálnej mzdy na priemernej mzde a tento akéby zohľadní všetky tieto faktory a ukáže, do akej miery politici zvýšili minimálnu mzdu v tej krajine vzhľadom na jej potenciál. No a keď sa pozrieme na tento ukazovateľ, tak tam sa práve ocitneme na tom šiestom a najvyššom mieste v Európskej únii. Ten náš podiel dosahuje nejakých 45%, a napríklad o tom spomínanom v Luxembursku, kde je minimálna mzda, ja teraz neviem, vo výške asi skoro 2000 eur, teda naozaj, že dokonca viacej, tak v tejto krajine je tento podiel niekde na úrovni 35%. Teda vidíme, že tam tá minimálna mzda, napriek tomu, že je v absolútnom vyjadrení výrazne vyššia než u nás, tak v tom relatívnom, keď zoberieme do úvahy potenciál tej krajiny, tak je nižšia. Teda tí politici to tam tak nepreháňajú s tým zvyšovaním minimálnej mzdy. Uh -huh teda pozeráme sa na to, že akú časť, keď vezmeme do úvahy, alebo keď sa pozeráme na priemernú mzdu konkrétnej krajiny, tak hovoríme o tom, že akú časť z tejto priemernej mzdy tvorí tá minimálna mzda. Dobre, no ako si načrtol to stanovovanie výšky minimálnej mzdy a teda, že v Luxembursku až tak nepreháňajú tú úroveň minimálnej mzdy, tak to sa mi tak pekne nahralo, lebo by som sa chcela vrátiť tak ako by trochu na začiatok pri tej téme minimálnej mzdy. Diskutujeme tu o tom, teda, že v tom rebríčku, keď sa na to pozrieme aj s týmito spomínanými faktormi, tak máme značne vysokú tú minimálnu mzdu, keďže sme z 29 krajín 6. To by sme mali byť vlastne spokojní, že odborári aj mnohí politici sa neustále snažia minimálnu mzdu zvyšovať. A teda, že ten želaný stav je takýto, že mať čo najvyššiu minimálnu mzdu, no a potom sa bude všetkým odkázaným na minimálnu mzdu žiť lepšie. Že to znie tak pekne, že áno. Ale tu je práve ten základný kameň úrazu, ktorý nie je až tak zložité pochopiť a bohužiaľ uh, tento druhý uh, úvahový krok už mnoho ľudí nie je schopných spraviť alebo sa jednoducho k tomu argumentu nikdy nedostanú. Tak si ho tu zopakujme, hoci to naše publikum ho asi pozná, uh, že čo sú tie rizika a nezamýšľané negatívne dôsledky nadpriemerného zvyšovania minimálnej mzdy. Teda ak ide za nejakú tú uh, úroveň toho štandardu konkrétnej krajiny a potenciálu tých miest, ako si hovoril. No keď si o tom rozprávala, tak som si presne v hlave uh, hovoril, že uh, naši poslucháči sú asi tí, ktorí už nepotrebujú počúvať do, do okola práve tento náš Evergreen, ktorý opakujeme kvôli tomu, že politici majú svoj Evergreen. Ale možno, že iba zopakujem a pripomeniem, že toto už nie je iba náš Evergreen, Inesu a nejakých iných Tintenkov a univerzít vo svete, ale dokonca už aj Inštitút finančnej politiky, čo teda je nejaká inštitúcia pod ministerstvom financí, a spravila svoju vlastnú empirickú štúdiu, kde sa pozreli na to, ako minimálna mzda vplýva na nezamestnanosť práve v chudobnejších okresoch a pri ľuďoch, ktorí sú z nejakého znevyhodneného prostredia. A tá ich štúdia ukázala, že v zásade tie efekty sú veľké a negatívne, aby som to tak jednoducho zhrnul. A keď sa pozrieme na čísla, tak oni našli, že každých 5% čo sme zvýšili minimálnu mzdu, tak to spôsobilo, že nejakých 14 tisíc ľudí prišlo o prácu. Aj keď polovica z týchto ľudí si následne počas roka našla zamestnanie, tak keď sa pozrieme na tie, na tie roky výrazného a rýchleho zvyšovania minimálnej mzdy, tak naozaj môžeme hovoriť o tom, že 10 tisíce ľudí kvôli vysokej minimálnej mzde v chudobných okresoch Slovenska prišli o prácu alebo si tú prácu nenašli, lebo jednoducho tam nevznikajú pracovné miesta. A my dnes aj v tejto situácii, keď na Slovensku je mieranie zamestnanosti rekordne nízko, na západe chybajú ľudia, tak na východe a na juhu Slovenska stále máme okresy, kde je tam mieranie zamestnanosti na 10-15%. A je tam problém nájsť si prácu a jeden z tých problémov je aj to, že je tam vysoká minimálna mzda. Uh -huh. Pripomeňme predsa len, ak nás niekto počúva na túto tému prvý raz, veríme, že o, možno sme za tú dobu oslovili aj nejakých nových poslucháčov. O, iba tak o, skrátkovi to možno v nejakých dvoch, troch odrážkach alebo jednej vyťahnuť o, to hlavné, že... Ako je to možné, že zvýšenie minimálnej mzdy spôsobí vyššiu nezamestnanosť? To tak tiež akože na prvú úplne mm, nie je také automatické, aby to každému napadlo. Asi všetci tušia, že zamestnávateľia nezamestnávajú ľudí kvôli tomu, že majú dobré srdce a že chcú im pomôcť a robia to preto, lebo veria v svetový mier a v to, že všetci sa budeme mať dobre, keď sa chytíme všetci za ruky, ale robia to preto, že chcú zarobiť. No a keď nejaký vstup do výroby alebo vstup do toho podnikania je drahší a drahší, tak oni si ho stále menej a menej môžu dovoliť, pretože im to znižuje zisky a znižuje im to ich možnosť fungovať. A toto isté platí pre neviem, železo, plyn, energie a platí to aj pre zamestnancov. Že keď ich štát a politici robia umelo drahšími, tak stále menej a menej podnikateľov, hlavne v tých chudobnejších oblastiach, si môže dovoliť ich zamestnať a vytvoriť to pracovné miesto. A toto je niečo, čo intuitívne tušíme, ja neviem, keď predávame nejaké staré ojazdené auto, tak vieme, že keď tam zvyšíme cenu príliš vysoko, tak si so jednoducho nikto nekúpi. A keby politici zaviedli nejakú cenu, minimálnu cenu starých aut, aby pomohli ľuďom, ktorí povedzme, majú staré auta a idú ich predať, aby takto si viacej zarobili, s takým dobrým zámerom by to zvyšili, tak by to v skutočnosti poškodilo tým chudobným ľuďom, lebo oni by to auto nepredali a ostalo by im niekde hrzavieť v garaži. Uh -huh. Tu ja ťa iba okopirujem a zacitujem. Veľmi sa mi páči takéto tvoje zhrnutie celej tejto myšlienky, že tým, že minimálnu mzdu až takto príliš zvýšime. Keď už prekračuje ten potenciál krajiny, tak potom vlastne namiesto minimálnej mzdy ten človek zarobí 0 eur. Čo akože naozaj tak krásne vidno, že potom je to také tragické. Takže príliš vysoká minimálna mzda naozaj v tých špeciálne chudobných regiónoch spôsobí, že ľudia prichádzajú o prácu, čo znie ako trošku taký paradox alebo oxymoron, keď akože cieľom tej minimálnej mzdy má byť pomôcť ľuďom, ktorí si majú problém nájsť prácu. Spomenul si tú mieru alebo výšku nezamestnanosti dnešnú. Pozrime sa v súvislosti s tým na to, ako rastla minimálna mzda a zároveň aj zdanenie, lebo to je ďalšia veľmi akože špecifická, zaujímavá položka v celom tomto vzorci. Za tých posledných 10 rokov teda rozprávame sa o rokoch 2015 až 2024, lebo už teda o tom vieme. Áno, my už vieme, aká bude minimálna mzda a presne v tom časovom rozmezí, ktoré si spomenula, tak narastla minimálna mzda skoro dvojnásobok, teda z nejakých 380 eur na 750 eur, čo bude minimálna za budúci rok. A to, že narastla hrubá, alebo teda polohrubá mzda o dvojnásobok, a neznamená, že aj ľuďom sa zvýšili čisté príjmy o dvojnásobok, bo my vieme, že je tu nejaké zdanenie a paradoxne zdanenie týchto najchudobnejších ľudí za poslednú dekádu rastlo najrychlejšie. Že v tom roku 2015 človek s minimálnou mzdou zaplatil 30 centov na daniach a odvodoch a budúci rok zaplatí 40 centov. Teda o 10 percentuálnych bodov navyše. Alebo ešte úplne inak, od toho roku 2015 do roku 2024 a vzrastla minimálna, alebo tá polohruba, mzda na dvojnásobok, ale čistý príjem vzrastol iba o 82%. A čo je najdôležitejšie, to zdanenie, dania od odvody, ktoré tu ľudia zaplatia, vzrastlo o 192%. Dobre, Takže vlastne to zdanenie sa zvýšilo viac ako stúpala minimálna mzda, hoci tá minimálna mzda tiež stúpala dosť radikálne, správne? Áno, ešte možno, že najlepšie to bude, keď to poviem v nejakých absolútnych číslach. V tom roku 2015 dostal človek, ktorý má minimálnu mzdu na svoj účet nejakých 330 eur a v roku 2024 to bude okolo. 600 eur. Teda vidíme, že to nie je ani dvojnásobok. Je to teda okolo tých 82%. Ale tento človek s minimálnou mzdou v roku 2015 zaplatil na daňach a odvodoch nejakých 130-140 eur a budúci rok zaplatí tento človek na daňach a odvodoch skoro 400 eur. Takže teda vidíme, že tamto narastlo o viac ako dvojnásobok. A toto je práve tá tragédia, že ak politici chcú pomáhať týmto ľuďom, tak by to nemali robiť cez to, že zvyšujú tú minimálnu vzduch, ktorá má všetky tie negatíva, o ktorých sme sa rozprávali, ale mali by sa pozrieť práve na toto zaťaženie práce daňami a odvodmi, ktoré je extrémne vysoké, a toto riešiť a takýmto spôsobom im zvýšiť čisté príjmy tým, že oni znižia toto vysoké daňové odvodové zaťaženie. Uh -huh. A teraz, či to aj ja správne chápem, keď sa tu rozprávame o, o týchto výpočtoch jedným druhým smerom, možno je to nezmysel, ale mne z toho vychádza, že vlastne to daňové odvodové zaťaženie minimálnej mzdy je vyššie ako daňové odvodové zaťaženie vyšších miest, lebo to asi nie je pravda. Čo my, že, kde, kde mám chybu v tej úvahe? Uh, nie je vyššie a nie je vyššie ani relatívne, ani absolútne. Teda, že človek s priemernou zdou myslím, že zaplatí relatívne viacej na daniach a odvodoch, aj keď to bude pomerne blízko, to číslo, a taktiež zaplatí aj vyššiu sumu v eurách na daniach a odvodoch. Ale v tom roku 2015 to bolo tak, že naozaj ten človek platil relatívne málo, bolo to vďaka tzv. odvodovej odpočetelnej položke zo zdravotných odvodov, ktorá bola vtedy zavedená a ktorá znamenala, že tí ľudia s najnižšími mzami nemuseli platiť zdravotné odvody, ale bola tak zadefinovaná táto položka že jej účinok časom klesal a momentálne aj tí ľudia s najnižšími mzdami platia plné zdravotné odvody. Tak, to je to, čo mi tam chýbalo. Okay. A to teda znamená, že ona, táto výška tej odpočítateľnej položky zo zdravotných odvodov bola stanovená nominálne. Hej? Že teda nerastie úmerne s tým, ako nám stúpa minimálna mzda. Dobre tomu rozumiem? Presne tak. Super. Teda nie je to super, ale som rada, že tomu teraz rozumieme a snať aj všetci, čo nás počúvajú. Rozhodne teda toto je jedna vec, ktorú vieme jednoducho urobiť, aby sme zlepšili ten stav pre ľudí, ktorí zarábajú minimálnu mzdu. Vieme teda, že je neumerne vysoká tá minimálna mzda na pomery Slovenska. Ako sa ty na to pozeráš? ako určiť takú tú v úvodzovkách akurátnu výšku minimálnej mzdy, keďže to je naozaj arbitrárne číslo, že pozeráme sa na to, že ako sa žije a tak, politici s tým, aby si získali tých svojich voličov, sa snažia ich nalákať na to, že my vám to zvýšime viacej, vieme už o všetkých tých negatívnych efektoch, ktoré to má, takže ako hľadať ten balans, kde určiť tú minimálnu mzdu s cieľom pomôcť tým najchudobnejším, aby to dávalo zmysel a aby ich to nepoškodzovalo. Máš v tomto tý na túto otázku nejaký kľúč, že inými slovami alebo inou otázkou, keďže sme pred voľbami, čo by ideálne na Margotej minimálnej mzdy malo byť napísané v programe takej politickej strany, ktorú by si za toto volil? Tak keďže ja som ekonóm a my ekonómovia vieme tieto negatíva popísať, tak z nášho pohľadu je najlepšia minimálna mzda žiadna minimálna mzda, teda nula a o tom, že koľko zarábajú rôzni ľudia, by mal rozhodovať trh a nejaké ich slobodné sa dohodnutie na tom, že za koľko budú pracovať. A toto môže niektorým ľuďom znieť ako nejaký šialený neoliberálny experiment, ale ako som povedal, aj v Európskej únii, v Európe máme 9 krajín, ktoré nemajú štátom stanovenú minimálnu mzdu a jednoducho ľudia tam zarábajú normálne akby čiastky v rámci tej krajiny a nie je tam nejaký problém s tým, že by zamestnávateľia platili také nízke mzdy, že tí ľudia sa tam nemôžu uživiť. Naopak, to sú to častokrát krajiny, ktoré sú relatívne bohaté, ako napríklad Švajčiarsko. A taktiež je dôležité si uvedomiť, že aj na Slovensku pri 95% zamestnancov štát neočuje, aká má byť mzda a tieto mzdy každý rok rastú. A znova, oni nerastú preto, lebo zamestnávateľia majú nejaké dobré srdiečko a chcú pomôcť svojim zamestnancom, ale zvyšujú ich preto, lebo musia. Lebo jednoducho taká je situácia na trhu, že tí zamestnávateľia, keby nezvyšovali tie svoje mzdy, tak prídu o svojich zamestnancov. A takéto niečo by sa dialo aj pri tých ľuďoch, ktorí zarábajú relatívne nižšie mzdy. OK, posledná otázka. Taká tá typická tiež pri pohľade na to, aká býva realita ľudia, ktorí zarábajú minimálnu mzdu, majú často ťažkú aj celkovú sociálnu situáciu. Častokrát ten aj inteligenčný potenciál je nižší a teda aj to zorientovanie sa vo svojich právach a nárokoch je ťažšie a ľahšie ich nejaký zamestnávateľ oklame. Teraz namalujem taký ten typický príklad antikapitalistov, že je tu nejaký zamestnávateľ, ktorý je taká potvora a chce vlastne čo najviac zarobiť na svojich zamestnancoch, chce ich zdierať. Hej? Mm -hmm. A teda, aký je argument na toto, že človek nemá na výber v tej ťažkej sociálnej situácii, žije v nejakom okrese, povedzme, hej, tá rýmavská sobota typicky, nie je toľko možností, kde inde sa môžem zamestnať. Mám tu možnosť, ja neviem, povedzme, že je to uh, píla, uh, nejaký súkromný podnikateľ, ktorý má pílu na uh, rezanie dreva, No a v princípe toto je ako keby taká jediná možnosť, kde je dosť pracovných miest v tom okolí a ten konkrétny človek sa tam vie zamestnať. A teda ten majiteľ tej píly mu povie, no dobre, budem ti ja platiť na mesiac 200 eur. Mhm. Že čo s týmto, ak by nebola určená tá minimálna mzda. To sú úplne super zaujímavé debaty a myslím, že to sme mali dať hneď na začiatok, lebo dovie, ako veľa poslucháčov to dopočúvalo až sem cez tie všetky teoretické, abstraktné veci, ktoré som rozprával predtým. Na to existuje viacero odpovedí, ktoré sa dajú povedať. V prvom rade, áno, aj ekonómovia uznávajú, že ak by sme mali takú situáciu, že máme iba nejakú jednu hladovú dolinu, kde je jeden zamestnávateľ, dookola sú ostnaté drôty a nechodia tam žiadne autobusy, tak v takejto situácii môže pomôcť aj ekonomike alebo môže byť efektívne zaviesť nejakú optimálnu mieru minimálnej mzdy, aby sa tým ľuďom pomohlo. Lenže takáto situácia v praxi e, prakticky nikde neexistuje. He. Že sú proste znova nejaké empirické papery, ktoré sa snažia pozerať na to, či existuje takéto niečo, čo on sa to volá že monopson v ekonomii. To je akéby keby monopol na strane dopytu po práci. To znamená, že to je to jeden zamestnávateľ, ktorý e, má monopol na to, že inde tí ľudia nemôžu pracovať. A keď sa pozrieme na tú rímavskú sobotu, tak ja si dovolím tvrdiť, že aj tam je pomerne veľké množstvo zamestnávateľov, ktorí... E, vytvárajú pracovné miesta pre ľudí s nižšou produktivitou práce a áno, dnes ich nie je tak veľa, ale tam ich nie je veľa kvôli tomu, že je tá vysoká minimálna mzda. Že inými slovami, tá minimálna mzda práve spôsobuje to, že tam nevzniknú tí a nemôžu tam fungovať taká tá prirodzená konkurencia o, o zamestnancov. Ale znova opakujem, to neznamená, že už tam dnes nie je nejaká konkurencia, ona tam je. A my to vidíme aj na tých mzdách, ktoré sú tesne nad minimálnou mzdou, že tie jednoducho rastú aj napriek tomu, že sú nad úrovňou minimálnej mzdy. Takže tých argumentov sa dá, sa dá povedať, povedať veľa a ja chápem, že takýto opis situácie vyvoláva taký emočný pocit, že chceme tým ľuďom pomôcť, ale nie vždy je to úplne jednoduché práve cez to, keď v Bratislave sa niekto zamyslí po škarbe po hlave a povie, že tá minimálna vzábu je 750 eur. Hej, že v nejakom teoretickom svete si dokážem predstaviť, že dokonalý politik, ktorý sa nebije v aute <laughs> cez okno, ale rozmýšľa každý deň nad tým, že kde v akej fabrike treba zvýšiť minimálnu zú, tak by to dokázal ale znova to by musela byť minimálna mzda špeciálne určovaná pre každú jednu dolinu, aby sme tam náhodou nespôsobili nejaké negatíva a také niečo nie, nie je možné. Oveľa lepšie je sa spoliehať práve na ten trhový mechanizmus a dnes, keď žijeme v dobe internetu, všade sú dostupné informácie, jednoducho človek vie zistiť, kde, koľko, a aký zamestnávateľ platí, ľudia sa medzi sebou rozprávajú a môže sa stať, že nejaký zamestnávateľ nejaký čas oklame pár zamestnancov, ale jednoducho toto je stratégia, ktorá nemôže dlhodobo fungovať v kapitalizme. Hej, že ľudia si povedia, že je to proste zlý zamestnávateľ, ktorý platí tých 200 eur a budú hľadať niečo iné alebo vytvoria sami nejaké pracovné miesta. Super, tento záver sa mi páči, takže ty vlastne hovoríš, že môžeme byť optimistickejší v tom pohľade na tú budúcnosť, ak by sme teda Trevers tú minimálnu mzdu aj vôbec nemali. A ešte poviem taký druhý spôsob, ako by som reagoval, ktorý je už viacej praktický a ten je, že jednoducho by som tú minimálnu mzdu zmrazil. Hej, že keď je taká to, aká je, asi že neexistuje žiadny politik, ktorý by ju znížil znižil alebo ktorý by ju zrušil. A jednoducho povedzme si, že teda zmrazujeme ju na nejaké obdobie, lebo máme tú situáciu v tých chudobnejších okresoch, akú máme. A tu na západe Slovenska tá minimálna mzda v zásade nemá nejakú relevanciu. Je, že tu ľudia zarábajú výrazne viacej, než je minimálna mzda. Jasné, no ťažko sa to politicky predáva a opäť narážame na taký tradičný kameň úrazu, že Verím tomu, že drvivá väčšina politikov, hoci teda tá úroveň e, politického sveta na Slovensku, že tá realita je naozaj tragická, bohužiaľ to asi nie je prehnané pomenovanie, že napriek tomu si myslím, že väčšina z tých politikov tomuto rozumie a aj tak hrá tú kartu populizmu, že no, to je také smutné. Tak uvidíme, ako to bude a budem rada, keď sa o tom porozprávame napríklad po voľbách. Určite. Ja. Sme radi, že ste si na svojich 30 minút vybrali práve tento podcast. Vytvárať nielen podcasty, ale najmä analýzy, komentáre a návrhy potrebných legislatívnych zmien dokážeme len vďaka vašej podpore. Budeme vám preto veľmi vďační, ak zvážite možnosť podporiť Ines. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.